Prajeme si krásny deň. Máme 13. novembra, najkrajší deň nášho života. U nás opäť pokračuje Sherwood, teraz to až tak nevidno, ale ráno bola taká hmla. Mystika. Normálne sme rozprávali šeptom, pretože nás to nútilo rozprávať šeptom, keď sme sedeli na lavičke vonka, pili kávu, neodpustili sme si. Ale toto vám je taký typ Sherwoodu, taký typ hmly, intenzívnej, že všetko je mokré, samozrejme. Ale voda nepadá z hora, ale lieta takto vzduchom. Mňa to fascinuje. Fakt som to nepoznala. A včera sme namontovali, teda urobili sme si televízor vonkajší. A slnečnicové semienka som dala tu na parapet. A človek, keď sedí tu na posteli, tak tá sikorka je od neho pol metra, možno meter vzdialená a je to fascinujúci pohľad, pretože oni lietajú na jazdy aj 10 kusov naraz. Má to jednu jedinú nevýhodu, že je všetko okakané. Ale nevadí, daždík zmie. Hlásenie z lesného hniezda. Milí moji, dnes večer máme workshop spln v Bíkovi. A ja som si včera všimla, že som sa navliekla do čierno-červenej kombinácie, keď sme išli do sauny. Boli sme v saune, hurá. A dnes ráno som sa postavila pred ten šatník, tak zase sa mi žiadalo obliecť čierno-červené. Kebyže mám čiernu čiapku, tak máme čiernu čiapku. A tak si vrajím, prečo? To je taká nezvyklá kombinácia pre mňa. No pretože tie splnové energie, ten bík so škorpiónom sa prejavujú aj takýmto spôsobom. Kto z vás má dnes na sebe niečo alebo kombináciu čierno-červeného? Napíšte do komentára. Úplne prirodzene sa ladíme na tie energie, ktoré sú v kolektívnom vedomí, respektívne vo vesmírnom priestore. Bík to je červená a škorpión to je mystika, tajomno, šedá alebo čierna. Takže ak máte šedo-červenú, čiernu, tieto tri farby, kombináciu, tak úplne prirodzene sa ladíte na energie tohto splnu. No a večer na webinári, na workshope lunárnom sa budeme ladiť aj tak vedomé. Povieme si o tých témach, ktoré prináša tento spln, ako ich uchopiť, ako ich využiť pre život v ľahkosti. A dáme si splnový rituál a splnovú meditáciu. Teším sa na vás. Už je tam celkom pekná partička prihlásená. Juch, užijeme si to spolu. A včera som vám posielala mail, že teda magnet na peniaze sa dá už aj na splátky. Teším sa, že sa prihlasujete. Tí, ktorí ste uznali za vhodné, že chcete zvýšiť svoju vibráciu až do vibrácie magnetu na peniaze. Takže v nedeľu začíname, ešte sa dá teda prihlásiť. Linky máte pod týmto videom alebo na stránke miriamštolfova.sk. No a poďme na numerológiu dnešného dňa. Včera sme si definovali tých upírov, či už v ľudskej podobe alebo v podobe nejakej situácie, možno nejakej závislosti. No a dnes budeme s tým ďalej pracovať, pretože kód dňa je 459. Štvorka je systém hmota disciplína a štvorka z 13 znamená smrť a znovuzrodenie, transformácia. To máme v dare. Máme transformovať to, čo treba. Štvorku máme v dare, peťku máme v poslaní. To je uvoľnenie, sloboda. A máme na to ísť cez deviatku. Prijatie, pochopenie, uzatvorenie. Deviatka je posledné číslo, jednociferné a znamená aj ukončenie cyklu. Uzatvorenie. Preložené do praktickej reči. Stanov si pravidlá, ktoré zabezpečia to, že ti nebude uberaná energia. Či už od ľudí, alebo od samého seba, samej seba. Ak sa to týka ľudí, nastav si teda hranice. Ak sa to týka nejakých ľudí, tak to s nimi odkomunikuj. Ak sa to týka seba,
že si stanovím nejaké pravidlo, že proste nejak zvládnem tú svoju závislosť, nech už je to na čomkoľvek, tak si to napíš, vyvez na viditeľné miesto, nech to máš na očiach a hlavne to dodrž. Pomôže ti to k tvojej vnútornej slobode. Oslobodí ťa to. Počujete ich? Oni keď vidia, že hlásim, tak teraz tam nedzobkajú. Nemôžem vám to ukázať. Ale počuť ich. Nádherný deň. Užívajme krásnu stredu.